CIDEJ je Medzinárodný deň poranenia miechy, ktorý si tento rok pripomíname už po 10. krát. Takže v rámci toho 10. jubilea sme sa rozhodli, že ho prvýkrát presunieme z komunitnej malej akcie v Centru Paraple do väčších prostor Univerzity Karlovy. Vlastne medzi diskutujúcimi a medzi účastníkmi môžete dneska nájsť lekárov, zdravotný personál, ľudí vlastne z celého českého spinálneho programu, tiež sociálnych pracovníkov a ľudia z neziskových organizácií, ktoré sa venujú sociálnej práci. Máme tu plno vystavovateľov, to sú medicínske firmy, s ktorými spolupracujeme vlastne dlhodobo, dodávajú nám materiály, ktoré používame v Centru Paraple a máme tu aj Sasku, našeho partnera. Paralab je naše odborné pracovište, v ktorom sa venujeme vlastnému výskumu. Máme rôzne témy, téma bolesť, téma vertikalizácia a v rámci témy vertikalizácie sme spoločne so Saskou vymysleli vertikalizačnú kostku, čo je nová rehabilitačná pomôcka. Zatiaľ sú skúsenosti, povedala by som, nad očakávania, pretože ten prvotný feedback z testovania priamo v našej rehabilitácii je, že klienti benefitujú z jednoduchosti toho, jak sa používa tá kostka. Kolegom zo Sasky chcem odkázať, že nás strašne baví spolupráca s vami. Vlastne od začiatku, odkedy sme vymysleli myšlienku losu, tak vlastne sme nadšení z toho, jak sa k nám Saska, keby ľudia v Saske chovajú a strašne sa tešíme, že sa rozširuje tá spolupráca teraz o vertikalizačnú kostku a uvidíme, čo vymyslíme spoločne do budúcna.